Ok, takže máme tu tutoriál. Kamu, jaký kombajn mám? Joj. Dobre, Maťo, teraz sme vlastne, tak vám to vysvetlím, teraz sme dotočili špeciál, kde sme prežili cez 200 nocí v neviem, jak sa volá. A on to nechcel livnúť, my sme sa s Lukášom možno on to nechcel livnúť, takže išiel, on to pokračuje a my s Lukášom máme farming. Kde vlastne mám vlastnú farmu a dig nesiem pšenicu, Lukáš, nechceš kúpiť? Ne, ja toto iba predáš tomu. Ok. Ja už mám 2 poľa. 2 poľa, ok. Tak idem asi predať pšenicu, alebo čo to je, neviem, nejaké drvivo pre... Čo to je vôbec? A keby som sa tu vedel nasmerovať, čo? To je pšenica, ale sa to pšenica. Aha, tak ja som s tým návesom úplne, že fajnový. Keď chcete, aby som zahral Eurotrack, tak dajte like, lebo to bude ešte hrozné. Eurotrack? No kamo, však tam je tiež náves a tam vôbec neviem to hrať, keď idem parkovať. Absolútne. Ja? Tak... No, dáme, že určite dá naparkovať. Ok, som späť, predal som to, mám 200 dolárikov, no poď, vyskakujem. A traktor mám! Joj, splnil sa mi sen. Môj žltý traktor, čo viac si prijať? Aha, hinč, ok. No poď, a mám ešte čo? Čo za chvíľu budeš mať iné správy. Aha, ja sadím teraz, a mám všetko zasadiť, akože? Kde to teraz mám dať? Kde zaparkujem traktor? Asi tu ho tak nechám. A zase kombajn mám zobrať, kedy mi zmizí ten tutoriál? Prečo sa na kombajne zatáča zadnými kolesami? Neviem. Ale 500 stojí, takže keď máš to. Ok, idem zase to predať, hej, takže potom ma počkaj potom ma počkaj v tom obchodíku. Čau. To ty kupuješ? Aj. You can buy seeds, vieš, asi budem prekladať týchto ľudí pre tých, čo nevedia, vieš si kúpiť semienka v farmko. Neviem si kúpiť semienka. Kúp si tie úplne naľavo, sú asi tie najlasnejšie a tie nechčíky rastú. No neviem sa, že to unesieš, takže ja. Dobrý deň. Servus. Urpšal. No a poď. Ale ťažké to je. Doriti, ty si to už narodil? Fúha. Tu máš typovú danko farm, aha. Fíha, dobre, ja som si kúpil už semienka, už nesiem, ale len to čo je, kukuricu som si asi kúpil, čo? Tam ja som nevedel, teba, vieš to. Jedine, ak prejdeš napravo odo mňa, ale od sa pustím. Aha, hej, vidíte, okej. Takže zoberám si to a nasypem to asi tu. Tak, a idem si ďalej. Joj, ale baví ma to farmariť. Dobre, idem sklidiť tá kukuricu, dúfam, že to mi zarobí trochu viac, lebo tu vidím, že za 500 si viem kúpiť nové pole. Áno, kukurica stojí viacej. Viem si niekde vypnúť tutoriál, asi neviem čo. Tak, idem to... Nie, počkaj, ja to sypem na travu, či nesypem? Asi nie. Nie, to musí dať do toho stroja, toto čo si... Počkaj, nepoď... Ten najmenší, väčko. Späť do traktora. Nie, ale ja som z kombajnu už vyťahol tú tyčku a som to sypal na travu. Nie, to musí do toho, to musíš... Jak sa to volá? Musím ísť nad to. Áno. To musíš... Jak sa to volá? To musíš do toho cebulečky. Ok, takže momentálne som už zasadil, už som vlastne tú kukuricu sklidil, už idem predať ten popcorn. A schválne, koľko mi to dá, no poď. Toto je už dosť stará hra, ešte si pamätám, keď sme to my dva hrali, ale je to strašne dobrá aj po rokoch. A možno to je novšia verzia, neviem, ja nehovorím, že to je isté. Nie, ja si pamätám, my sme toto sme hrali, pamätám si to, ale pribudlo to nejaký update, no. Ale to bolo takedy aj tá budova, taká farmárska. Taká červená, vieš. Teraz to dalo zatvárať a otvárať. Viem, stajňa. Áno. Dobre, tvoje pole vyzerá, neviem či je roh, prelož si. Dobre, nerozumel som ani nič, prečo používa takú ťažkú angličtinu tá hra. No ideme na to. Tu čo robím?
Ja som urobil si hovna na tom poli. Také dlhé, hnedé. Áno, ja robím presne to isté, také podlova, ne? Hej, a to na čo sa robí vôbec? To však to môžeš takto upraviť pola, aby sa to potom mohol sadiť, ale však potom musíš robiť taký jak valet, že to musíš valcovať. Ok, a takže potom môžeš sadiť. teraz vlastne s traktorom serem na pole. To ukamo od tej hlina proste len ty si ju proste vytváral. Ja viem, ale vyzerá to jak lejno. Toto musím unhinge, tak dovidenia. A toto musím hinge. Synu, dávaj. Toto musím aj nacúvať, bože môj. Mám flashbacky z Eurotracku a nepáči sa mi to. OK, takže ja som zasadil ďalšiu kukuricu a teraz by to malo lepšie raz. You really gotten the hang of this. OK, podarí ti. Dobre, aha, môžem espadnúť, no konečne. Poď sem. Čiže teraz by to, keď som to tak posral to pole, tak by to malo ísť lepšie, hej? Čo lepšie? Tá lepšie by to malo rásť. A to je jedno. Len potom musíš tak tým valcom urobiť. A to vždy musím s tým valcom tak robiť? Hej, to nebude robiť. Ale mne to Serus, joj, čau. Počkaj, nastúpim k tebe. No hýbaj mi pomôcť. Joj, no poď. No boj, ideme. Jaj. Neskoč mi tam, bo zasadím aj teba. Ale počkej, teraz si musíme prestúpiť do kombajnu. Pohraj to a budeme spolu zase kúpiť. OK. Tak to. Vrum, mada. Čo mi tu jazdíš medzi polom more? Mi poničíš. Čo robíš? Dilinu. No ideme, joj. Čo keby som to takto zobral s krátkou? Tak nie je na traktore. Nejdeme na traktore. Skrátka. No opáži sa. Ja predám, toto mi predáš 400 kamo easy. A ja som dostal 400, no poďme dačo kúpiť. Ja mám ešte za 90, to nie je veľa. No a teraz si idem kúpiť dačo drahšie, no poď. Koľko stojí táto pšenica, či čo to je? Kamo, pšenica je najlacnejšia, ale kamo to stojí ešte obrovské množstvo. 2000 do riti. No tak zoberiem zase dve kukurice. Tak, ďakujem. Som ti povedal pole. Kamo, už iba 30 sekúnd si viem kúpiť starter pack. Kto by si kúpal do hry starter packy, to ti úplne skazí toto, jak začínaš. Proste čo budeš mať proste goods traktor, neviem tam nejaký... Čo, neviem, ako sa volá ten traktor. Neviem, zabudol som teraz načko. Nakupujeme? Nie na čo. Vieš čo, ja chcem mať lepší kombajn. Keď sa ma takto opýta, aké moje vysimané auto, kombajn. Okamžite. Maťo, poď s nami hrať. Maťo, poď. Ja som zapnul Roblox dvakrát. Keď hej, tak pôjdem. Idem predať teda veci. Idem predať jednu varku. Ja idem, počkaj, ja idem, počkaj. Poď ku mne, ja zatiaľ iba s kombajnom, čo tam dávam. Abo nie, počkaj, ja prídem k tebe, ja sa chcem povedať na tvoju farmu. Dobre? Lukáš, chceš vidieť skrátku? Viem ako skrátku. Poď za mnou. Daj sa. Že sa mi to nevysype? Tak je to Roblox, no, čo povedať. A čo robíš, Muri? Čo robíš? Nerob, aj tak musíš to mať. Počkaj, ja som to. Ok. Povedz, keď budeš predávať, hneď som tu, idem si povedlo. Ok. Takže... Si povedlo, nie som tu. Ok. Takže v tomto dielu to asi robíme tak, že teraz asi pôjdem všetky 4 predať. Kúpim vlastne tú druhú sadenicu a na budúce diele si zasadíme tú druhú, tak to vidím.
keď preskočí logo. Takže jedno predatie, mám 500. Tak, druhé predatie. Prečo mi to dalo 450? To je scam? Haló. OK, takže nedostal som 102 000 peňažkov, nevadí, budem to hrať off-screen, ak sa vám toto video páčilo a ak by ste chceli viac vidieť s Lukášom, nezabudnite si nechať odber, like a zvolenú čau čau.